Počítač sa stal nevyhnutnou súčasťou nášho života, či už pri práci v kancelárii alebo v domácnosti. Na počítači môžeme sledovať filmy, hrať sa hry, písať text alebo kresliť obrázky. Pripojením počítača k sieti internet získame prístup k množstvu informácií, webovým stránkam firiem a kontaktom. Vďaka internetu môžeme komunikovať s celým svetom rýchlo a efektívne. Pre prácu s počítačom potrebujeme hardware, teda zariadenie. Taktiež potrebujeme operačný systém, ktorého úlohou je, aby zariadenia v počítači navzájom spolupracovali. Na výber máme niekoľko operačných systémov. Jedným z najrozšírenejších je operačný systém Microsoft Windows. Ďalej je k dispozícii operačný systém OS X pre počítače Apple Mac. Taktiež existuje množstvo distribúcií operačného systému Linux a Unix, ako napríklad Ubuntu, SUSE, Red Hat, BSD a ďalšie. Ak ste predtým pracovali a máte skúsenosti v systéme Microsoft Windows, prechod na Linux bude pre vás hračkou. Počítač je stále ten istý, monitor, klávesnica a myška. Odlišné je len grafické prostredie operačného systému a niektoré aplikácie. V tomto kurze sa oboznámime so základmi práce v systéme Linux, Ubuntu, verzia 12.4 LTS. Operačný systém Ubuntu ponúka niekoľko rôznych distribúcií a verzií pracovného prostredia. Každý si môže upraviť a prispôsobiť pracovné prostredie tak, ako mu to vyhovuje. Pracovné prostredie môže byť dokonca vizuálne podobné Microsoft Windows alebo Apple OS X. Operačný systém Ubuntu je dostupný pre každého a zadarmo. Môžeme ho využívať v domácnosti, ale taktiež vo firmách na podnikateľské účely. Ubuntu nájde široké uplatnenie v každom sektore, štátnej správe, firme, školstve či vede. Stačí ho len vyskúšať. Bez rizika a zadarmo. Na jednom počítači je možné používať aj dva operačné systémy, teda Windows aj Linux zároveň a jednoducho medzi nimi prepínať. V nasledujúcich častiach kurzu si ukážeme, ako získať operačný systém Ubuntu zadarmo, ako ho nainštalovať a pomôžeme vám sa zorientovať v pracovnom prostredí. Operačný systém Ubuntu už obsahuje základné aplikácie, ako napríklad kancelársky balík Office Libre pre prácu s textom a tabuľkami, ďalej aplikácie pre prácu s grafikou, videom, hudbou a obrázkami. Taktiež vám ukážeme, ako môžete v systéme Ubuntu pracovať s programami, ktoré ste využívali a poznáte zo systému Microsoft Windows. Cieľom tohto kurzu je vám uľahčiť prechod na operačný systém Ubuntu.